nemohl. Mě poslal další video, abych se na ně zase podíval, jsem se na ně zase podíval, mě napsal, že teda mohl přece už jenom, říkám, dobře, jdem do Břence, přijeď. A dělám si samozřejmě srandu, každopádně máme tady opravdu člověka ze Slovenska, který dělá stand-up, musím říct, že při videích se fakt bavím. Super dané, že jsi mě hezky pokazil tu atmosféru. Dámy a pánové, doufám, že pobaví i vás a že si užijete našeho kolegu ze Slovenska. Dámy a pánové, přichází Josef Kulík. Ze Slovenska! Zatleskejte mu! Tak dobrý večer. Dobrý večer. Ja viem, že momentálne na to nevyzerám, ale veľmi rád chodím do posilovne. Venujem sa už tomu niekoľko rokov, ale už vyše roka som necvičím pravidelne, teda necvičím skoro vôbec, lebo minulý rok som bol celý taký rozlietaný, hej, cestoval som po svete, zarábal som peniaze, bol som na odvykačke. Klamem, necestoval som. A keď mám byť presne nejaké peniaze, som získal, ale nezarobil som ich. Ale predtým som chodíval celko často do posilovne a vydával som tam také všetky zvláštne typy ľudí. Tak najprv tam tí mladí chalani, tí začiatočníci. Ono je veľká sranda ich sledovať, pretože oni si nejak myslia, a neviem, odkiaľ to majú, že stačí, keď párkrát zdvihnú činku a hneď začnú raz svaly. Oni tam stoja a... Kúkaj, čo tu mám, vidíš? Venci komedii píšu, že to je biceps. A potom ešte pol hodinu chodí a hľadá ho. Však tu bol. A potom sú tam tí veľkí chlapi, takí tí bez krku. Šunkohlavy. Oni majú tuto vzadu také šunky, preto ich tak volám. A vydával som tam jedného, tak často tam chodieval. A to je človek, ktorý nemá vášeň pre cvičenie. Robí to len preto, aby upútal pozornosť, aby spravil dojem na ostatných ľudí. Aby ste to pochopili, tak ja vám teraz ukážem príklad. Ukážem vám, čo robí, keď cvičí napríklad repy. Takže nachystá si dlhú tyč. Naloží si strašne veľa kotúčov na jednu stranu, naloží si strašne veľa kotúčov na druhú stranu. Teraz tyč už dávno nie je rovná, ale je trošku mierne ohnutá. Teraz na jednej strane je chlap, ktorý ho istí, na druhej strane je chlap, ktorý ho istí. A on ide na to, začne sa teraz hecovať a pozbudzovať, hej? Toto robí 5 minút, hej? Takže upúta pozornosť už úplne každého posilovni. Teraz všetci tam stojíme, pozeráme a čakáme, ako zvládne všetky tie kotúče. A on už ide na to, hej? To je všetko, potom odíde. Takže tam chodí dvakrát do týždňa na 10 minút. Ja to nechápem, šunkohlavu. A potom ešte neznášam ďalšiu vec, a to je tá, keď už som po tréningu v šatni, teraz tam sedím, hej, a teraz niektorí chlapi sa vyzlečú a začnú sa tam promenádovať celý, holí. A teraz pozrite, nie je problém, hej, keď sa vyzlečete a idete do sprchy. To robíme všetci, to je OK, to robím aj ja. Vyzlečem sa do hola, zoberiem šampón a idem sa osprchovať. Ale prečo tam musí chodiť celý holý po šatni, ukazovať sa, ten oný mu tam visí? Ja tam sedím a je mi to veľmi, ale veľmi nepríjemné, keď okolo mňa chodí. Potom nás všetkých upozorní na svoju veľkosť. A potom sa konečne zoberie do sprchy. A tí mladí chalani, tí začiatočníci tam stoja a hovoria: Kúkaj, vidíš to? V enciklopédii píšu, že to je penis.
Ďakujem. Dámy a páni, to byl Josef Kulík a pokračujeme.